vystrašil izraelského brankára. Nasledovať bude rohový kop. Zatiaľ nevieme údaj o nadstavenom čase. Ten riadny hrací je už na konci. Možno to bude iba zo pár sekúnd. Tak ani tie. Česko zdoláva v zápase o tretie miesto. Izrael 3-1. Za Čechov sa presadili Jaromír Frebot, Josef Stránsky a Daniel Doleček. Amat Džabarin bol jediným strelcom izraelského tímu v zápase. Takže Česi končia v Galante napokon na 3. mieste. A zrejme zaslúžené víťazstvo v zápase o bronz. Zaslúžené víťazstvo, ale musím povedať fakt, že Izrael daroval českej reprezentácii 2 góly po 2 chybách. Brankára, ktorý hral, teda pokúšal sa hrať góly a vlastne to ich stálo možno, že lepší výsledok, možno penáltový rozstrel. Česko teda končí na turnaj v Galante na 3. mieste. My vám zatiaľ ďakujeme za pozornosť a o zo pár minút sa vrátime späť, pretože už bude pred nami finále turnaja medzi Slovenskom a Bulharskom a my samozrejme veríme, že slovenskí reprezentanti dokážu Balkáncov zdolať a turnaj v Galante tak na domácej pôde samozrejme vyhrajú, takže zo pár minút sa v Galanty vrátime.